Začneme s jedlom. A teda Japonci milujú sushi, určite ho jedia každý deň, nemôžu bez neho žiť, veď to je tradičné japonské jedlo. No, lenže. Tak ako Japonci, teda ako Slováci, nejedia každý deň halušky, ako Američania, nejedia každý deň cheeseburgere, ako, ja neviem, Francúzi, nejedia každý deň žaby a slimáky, tak ani Japonci nepapajú sushi každý deň. Ja som sa tak zamyslela a skonštatovala som, že oni možno to sushi jedia samozrejme častejšie, lebo ho majú viacej k dispozícii, aj finančne, aj viacej možností. A nejak som to rozdelila na takéto tri rôzne druhy. Toto prvé je tzv. Že kombini sushi, ktoré bežne, akože tak ako my niekde v Tesku máme, neviem, či môžem hovoriť reklamy, ale také tie sushi všelijaké si môžu lacno kúpiť. Väčšinou večer bývajú extra zľavnené. Skvelé pre študentov, ak sa raz ocitnete. A tie v podstate vždy, keď majú chuť, si vedia lacno kúpiť, zjesť niekde v tichu. Takéto tzv. Kaiten sushi, toto running sushi, to je možno taká väčšia zábava raz za čas s kamarátmi. Je to veľmi lacné, je to veľmi rýchle, viete sa zabaviť, popiť. No a potom takéto úplne najviac formálne sushi, to už by som povedala, že to je také, že možno raz za 2 mesiace, alebo možno ani to, ak sa cítia trošku awkward a zahambenie. Preto len toto už je veľmi, veľmi formálna situácia, kde sú veľmi v tom priamom kontakte s tým šéf-kuchárom a kde si to jedlo chodia naozaj tak gastronomicky vychutnávať. A to určite nie je taká každodenná záležitosť. No a pri téme sushi ďalej ostaneme. Existuje taká povera, že je japonské jedlo veľmi zdravé. Samozrejme, akože keď sa povie japonské jedlo, tak všetkým v hlavičke akože taký imidž naskočí, že rýža, zelený čaj, tofu, riasi, shiitake a podobné veci. A možno to vyzerá nejak takto. No, vidíme tu krásne prestrené takzvané kaiseki, čo je také tradičné pohostenie v japonských ryokanoch alebo v takých tých turistických alebo onsenových kúpeľných domoch, ktoré je tvorené vlastne z veľa maličkých chodov, ktoré sú veľmi čerstvé a sú veľmi krásne naranžované, typicky podľa ročného obdobia. Lenže, toto je zase vec, ktorú možno máte ako nejaký stereotyp, ale to, čo ozajstní Japonci jedia na takej everyday base, vyzerá skôr nejak takto. Napríklad po takej dobrej alkoholickej noci, tak ako my papáme často kebab, tak Japonci veľmi radi papajú rámeny, ktoré sú veľmi lacné, všade sú otvorené a je rôznych druhov a rôzne veľa možností, ktoré vedia vyberať od hrúbky slížikov po pikantnosť a oblohy. Samozrejme onigiri, pretože kto predsa ráno stíha raňajkovať, takže oni si ráno radšej zabehnú do nejakého kombini, do nejakého convenience store, kde si vedia za nejakých menej ako euro, možno ani toľko nie, kúpiť takéto onigiri, ktoré sa mimochodom dajú už kúpiť aj u nás v Bratislave, určite ochutnajte. Ďalej, samozrejme uspechaní Japonci, takéto kombini benta. V tomto prípade to vyzerá ako nejaká fašírka s rýžou, alebo takáto s nejakým krajším kúsom rybičky a omeletov a samozrejme rýža nesmie chýbať. Napríklad taký gyudon, čiže dusené mäsko na rýži. Kare raisu, to je také japonské comfort food. A samozrejme ani v Japonsku nechýba riadny rizek, tiež známy ako tonkatsu. Čiže keď si to tak zoberiete, kopa z tých jedál v skutočnosti je veľmi akože taká polotovarová, rýchla, vysmážaná. Nevideli ste tam veľmi veľa zeleniny. A
Možno by sme to vedeli nejak zo všeobecniť, že taká tá japonská tradičná stará dieta, tá je možno aj že zdravá, má málo kalórií a zároveň je chutná a jednoduchá. Avšak tá moderná, tak ako je to asi v každej civilizovanej krajine, už taká zdravá nie je. Ľudia sú uponáhlaní, nevaria si, jedia hlúposti a teda toto si nemyslím, že je celkom pravda, takáto povera alebo stereotyp není celkom na mieste. Sú pracovití. No, odporúčam pozrieť si na Netflixe krásne anime, ktoré sa vlastne venuje presne týmto sociálnym problémom na japonskom pracovisku. Určite, ak poznáte Agrecko, odporúčam. Skvele naanimované, skvele rozobraté. No a taký typický stereotyp je, že Japonci pracujú od rána do večera, s nikým sa nehádajú, všetko robia poctivo, poriadne, poslúchajú na slovo. No, ale na tom pracovisku, dneska už to bolo spomenuté, je viacej ako jeden problém. Takým prvým problémom by som možno nazvala, že oni sú veľmi neefektívni. Oni sú veľmi neefektívni a to sa dá napríklad ilustrovať tým, že napriek tomu, koľko veľa strašne hodín odrobia a akí sú známi teda, že sú od rána do večera v robote, tak oni v skutočnosti nemajú akože oveľa viacej nejakých outputov, nejakých výsledkov. Oni len robia tú prácu veľmi neefektívne a nehľadajú veľa spôsobov, ako ju inovovať, zautomatizovať, odľahčiť si ju. Ďalší krásny prípad je, že oni nefungujú tak celkom pri naberaní práce alebo nových zamestnancov ako v Európe a v Amerike, kde rozhoduje ich skill, ich skúsenosť, ale že naberajú hromadne nových absolventov, ktorí ich potom ako keby zaučajú a prideľujú ich na nejakú, keď v nich vidia potenciál, tak ich pridelia na nejakú konkrétnu pozíciu. Čím dlhšie sú vo firme, tým viacej vlastne šplhajú hore v takom pomyselnom rebríčku, ale keby chceli zmeniť zamestnanie, jednak pravdepodobne budú čeliť nejakým sociálnym, akože bude to tak niedobre nahliežané, bude im asi vytknuté, že neboli lojálni k svojej firme, ktorá ich vychovala a vycvičila a oni odchádzajú. A ďalej tá efektívnosť, neefektívnosť, môžeme ilustrovať aj na tom, že neveľmi vedia zamestnávať ženy. Ženy v Japonsku, to je možno ďalší stereotyp, ku ktorému sa neskôr dostanem, nepracujú tak v vysokých manažmentových pozíciách, ako skôr pracujú ako tzv. OR, čo je skrátka pre office lady, ktoré veľmi často majú takéto krásne uniformy a robia také tie hlúpe joby, že skenovanie, nosenie čaju, vytláčanie, nahadzovanie tabuliek, veľmi akože neodborné, neefektívne veci. Japonsko má dlhodobý problém, že tieto ženy jednoducho nevie využiť maximálne napriek tomu, že im starne populácia. No a tým pádom, že sú veľmi neefektívni a musia veľa pracovať, napríklad štatistika hovorí, že Japonci napriek tomu, že majú iba 10 hodín ročne povolených dovoleniek, ani toto si nedokážu veľakrát vyčerpať. A a veľakrát pracujú aj 80 hodín týždenne nadčasov, čo je vlastne jeden celý deň a tak prakticky celý deň strávia buď v práci, alebo na ceste do práce, alebo z práce, čo potom vyzerá tak, že robia tzv. Inemuri, čo je takéto podriemkávanie. Ono to má takú vlastnú úžasnú kultúru, že inemuri, to je akože to môžu robiť tí viacej služobne starší a tvrdia, že akože tí starší, že áno, oni robia skvelú prácu a oni si teda trošku musia zaslúžiť a teda nezaslúžiť pospať, akože aby sa mohli ďalej sústrediť. No a z práce nejdu domov, až kým neodíde ich šéf, ktorý čaká, kým neodíde jeho šéf,
ktorý čaká tiež, kým neodíde jeho šéf, a tak sú vlastne vystavení veľkému tlaku, veľkému stresu a ten ďalej sa pretavuje do tzv. Karoši, ktorého ste dnes už tiež mohli počuť. Nemyslíte si, že to vyzerá takto nejak, že on pracuje, drví, maká a potom ho proste vypne. Medzi karoši sa totiž to ako keby rozumie aj také tie choroby, ktoré sú vplyvom dlhodobého stresu z takýchto nadčasov. To znamená, že keď dostane jednoducho človek v 30-ke infarkt po tom, čo robil, ja neviem, 100 hodín nadčasov, tak sa to bude považovať za karoši. A tiež sa medzi to zaraďujú aj samovraždy. Nedávno bol taký veľmi medializovaný prípad mladej ženy, 25-ročnej, ktorá pracovala v nejakej mediálnej firme a jednoducho ona spávala možno 3 hodiny denne, bola pod neustálým stresom, tlakom a nezvládla to, zobrala si život a jej rodina neskôr žalovala túto firmu. A myslím, že bola úspešná, ale trvalo to veľa rokov. Čím plynulo nadväzujem na ďalší stereotyp, že Japonci sa radi samovraždia. Maloktorá kultúra má tak tolerované, dokonca by som niekedy povedala až tak glorifikovanú tú kultúru samovraždy. Za všetky príklady môžem spomenúť kamikaze, môžem spomenúť seppuku, ktoré možno poznáte ako harakiri, tí z vás, ktorí čítajú literatúru, možno narazili na také tie death pacts, kde sa ľudia nejakým spôsobom dohodnú, že chcú zomrieť. Väčšinou to je buď rodina, alebo ešte častejšie nejakí milenci. A celé to je na takej možno až hrdinskej báze zachovania si tváre. No, ale napriek tomu, že sú tým tak známi a že tam majú napríklad aj ten les a Okigahara, ak poznáte. Čo hovoria štatistiky? Ja som našla krásnu stránku Our World in Data, kde si viete vyklikať, že ktoré krajiny majú akú suicide rate. Samozrejme pre objektívnosť je to rozdelené na, alebo prerátané na 100 000 ľudí obyvateľstva. A tu si môžete pozrieť, že Japonsko ďaleko nie je na tom až tak zle a až tak vysoko, čo sa štatistik týka. Na prvom mieste je Grónsko, ďalej africké krajiny, Rusko, teda Južná Kórea a až ďalej je Japonsko. Ak by som tam vyklikala viacej krajín, pravdepodobne by bolo možno ešte aj nižšie, pretože dlhodobo chudobné, ekonomicky slabé krajiny majú vyššiu samovražednú štatistiku. No a v Japonsku teda sú takí šikovní a technologicky údajne pokročili, že vymysleli spôsob, ako zabrániť týmto skokanom, takzvaným, ktorí skáču pod vlak. Pre zaujímavosť, väčšina ľudí v Japonsku, keď sa rozhodnú ukončiť život, tak väčšinou zvolia obesenie alebo skok z výšok, pretože v Japonsku nie sú povolené zbrane strelné. No a väčšina z nich udáva ako dôvody zdravotné, teda väčšinou sú to dôvody zdravotné, čo sa dá ale rozumieť aj ako fyzické, že nedokážu už fungovať samostatne, aj psychické, ako depresie a pracovný stres. Ďalej sú to finančné dôvody, pretože v Japonsku je veľa nebankoviek, veľa ľudí si požičia peniaze, nedokáže ich vracať a potom sú naháňaní rôznymi pofidernými ľuďmi. Problémy v rodine, zlé pracovné prostredie, láska, romanca, škola a až na poslednom mieste sú tu nejaké iné veci. No a tie Japonci teda, aby zabránili tým skokanom, vymysleli si takéto krásne technologické veci, ktoré vás vlastne nepustia, skôr nepustia do vlaku alebo vôbec na kolaje, kým nepríde. Niekde sú aj takéto menšie, ktoré ale niektorí dokážu prekročiť.
Japonci sú tak ekologickí, tak sú, akože milujú prírodu, strašne veľa recyklujú, milujú to Fuji, Sakury, všade zelenú, veľa stromov, trávniky, no proste úplne sú ekologickí. Lenže oni napriek tomu, že takto veľmi veľa recyklujú a napríklad nemajú ani veľmi smetné koše, pretože od nejakého 1995 možno, keď bol sarinový útok v Tokiu, oni vlastne zrušili všetky koše a všetky odpadky si musíte nosiť domov. Na niektorých miestach, ale akože viete nájsť takéto recyklované, akože koše na recyklované odpadky. Čo ale nerieši jeden dosť závažný problém. A tým je, tak ako všade, plasty. Japonci milujú plasty. Pre nich je to veľmi hygienické, pre nich to akože dobre aj vyzerá, nemusia sa báť, že niekto oblapkával tú zeleninu, nemusia sa báť, že sa nejak ušpinila. Väčšinou, keď máte v obchode nejaký nákup, tak vám dajú sáčok do sáčku, spýtajú sa, či chcete ešte sáčok. Keď si kúpite nejakú knihu, tak vám ju najprv pekne zabalia do papiera, potom ju dajú do ďalšej plastovej tašky. Všade máte plastové automaty. Možno ste počuli taká vec, že omiyage, čo je taká japonská zvyklosť, keď nosíte väčšinou sladkosti pre kolegov a kamarátov a rodinu ako nejaký symbol, že ste si spomenuli a akože dáte im ochutnať teda nejakú špecialitu toho miesta, kde ste boli, kým oni vlastne robili za vás tú prácu. No a tie omiyage väčšinou sú všetky balané po jednom a sú to, že sáčky v sáčkoch, ktoré vám ešte zabalia do sáčkov. No a potom samozrejme, ako ste už videli, onigiri v plaste, benta v plaste, sushi v plaste, všetko v plaste. No a teraz je otázka, že čo s tými plastami vlastne robia? Lebo je taká povera, že oni ich akože recyklujú alebo spalujú. A keď ste si pozreli aj tie predchádzajúce fotky, tak oni vedeli rozdeliť alebo často rozdeľujú smeti na horľavé a nehorľavé. A potom plasty a plechovky. No, tie horľavé možno spalujú a získavajú z toho nejaké energické hodnoty na kúrenie a podobné veci. Problém je, že nedokážu spaliť všetko. A do nejakého 2018 tie plasty vyvážali do Číny. Nejakých, neviem, 20%, myslím, plastu, ktorý vyprodukovali. No, a od 2018, keď Čína zakázala dovoz odpadu, sa začal tento plast vyvážať do Indonézie, Vietnamu, do juhovýchodnej Ázie. A keďže tieto krajiny sú neni tak vyspelé, nemajú technológie na spracovanie, tak väčšinou kopa z toho plastu končí v mori. Čiže sa odhaduje, že skoro každá 8. fľaška, myslím, som to našla, alebo 8% je z Japonska, ktoré sa vlastne zbavilo plastu a ďalej ho nerieši. Čiže je tu otázka, že či sú až takí ekologickí, alebo sú len poriadní, alebo či není trošku čas zmeniť to. Japonky dnes tu už tiež zazneli. Japonky sú cute, sú poslušné, sú submisívne, všetko vám splnia, všetko vám uveria, keď si ich zoberete, budú úplne dokonalé ženy, budú sa starať o domácnosť, o deti, o všetko, prídete na hotové, prídete z práce, bude upratané, navarené, deti budú v porádečku, no proste ideál. Lenže okrem toho, že také bežné Japonky, keď idú akože sa vydávať a potom mať deti, tak automaticky z nejakého dôvodu odídu z práce, lebo sa to nedá nejakým spôsobom zladiť. A oni naozaj akože vo veľa prípadoch sa rozhodnú radšej nemať kariéru a stanú sa tzv. Housewives.
pre ktoré je typická takáto krásna zásteročka a tzv. Mamačari, akože mama bicykel, kde má proste detičky a nosí ich na nákupy. Ale taká ozajstná Japonka, väčšinou s mužom po svadbe a po deťoch už netrávi veľa času. Ako už bolo povedané, jej muž je od rána do večera v robote, lebo musí, lebo je na ňo vyvíjaný tlak a keď príde domov, tak zarobené peniaze odovzdá žene, ktorá si vyčlení financie, ktoré si pečlivie stráži v tzv. Kakeibo, kde si zapisuje, že koľko minula, na čo minula a spraví si rozpočet a muž napriek tomu, že zarobil všetky peniaze, dostane len nejaké vreckové a s tým si potom nakladá. Už to tu tiež bolo zmienené, že veľa japonských manželstiev končí ako tzv. Sexless marriages, keď sú viac menej ako viac roommates, ako manželia a partneri. Taká anekdota, našla som jedno vyjadrenie alebo názor, ktoré tvrdí, že manželka už není žena, že to už je rodinný člen rodiny a že to je veľmi čudné, akože spať s manželkou, že ako s rodinou, to je ako incest. Nechám na názor na vás. Tiež v Japonsku v poslednej dobe dostáva veľké slovo aj feminizmus, hlavne čo sa týka literatúry. Momentálne je veľká vlna tzv. Žien, feministických autoriek. Moja obľúbená je Mieko Kawakami, ktorú viete momentálne nájsť aj v slovenskom preklade. Japonky už dávno nie sú submisívne a ak tak iba z vlastného rozhodnutia a iba na povrch. Japonsko je veľmi bezpečná krajina. Určite áno. Bola som tam, prešla som ho celé sama, nikdy som sa nebála, všetci boli na mňa milí, neflakala som sa po nejakých pofiderných miestach. A na každom kroku máte takéto kobany, čo sú také akože strážnice policajné, kde policajti väčšinou posedávajú a čakajú, že kto od nich bude čo potrebovať. Oni sú to fakt takéto maličké, malilinké, iba budky so stolíkmi. Najčastejšie im tam nosia zabudnuté alebo stratené veci. Peňaženky, mobily a podobné veci. A môžete dať krk na to, že tí Japonci spravia úplne totálne maximum všetko, čo budú vedieť na to, aby sa vám to vrátilo. Zase raz anekdota. Kamarátka cestovala po Kyushu, južné Japonsko. Stratila notebook. Nestratila. Zabudla ho v reštaurácii. Už odletela, všimla si to až v lietadle. A zavolali jej, myslím, že z bookingu, že našli ten notebook a že jej ho chcú vrátiť. Ona sa už s ním rozlúčila, oplakala všetko a jej sa normálne vrátil a dokonca ani netuší doteraz, že ako sa k nemu dostali, pretože jediné, čo sme si spolu nejak vydedukovali, bolo, že jej meno bolo na titulke, na desktope, na screensaveri, kde jej ho asi potom si povedali, že cudzinec, tak určite booking a nejakým spôsobom ju kontaktovali. Ako bolo na začiatku napísané, jediné, čo vám v Japonsku s veľkou pravdepodobnosťou zmizne, budú dve veci, a to je bicykel a dážnik, a aj to len keď prší. Na veľa miestach máte takéto pekné stojany, kde si viete ten dážnik zamknúť normálne na kľúčik. A keby aj nie, tak na veľa miestach majú také tie dážnikové dispenzery, ktoré si viete za lacno kúpiť dážnik v prípade potreby. Japonci sú úplne, že strašne vyspelý národ, hej. Oni sú tak známi tými robotmi a všetkým možným iným, napríklad high-tech s záchodom, kde sa bojíte hocičo stlačiť, neviete, čo to spraví, či to bude striekať, alebo tiecť, alebo peniť, alebo to spláchne, alebo to spláchne veľmi, alebo to spláchne málo, alebo to nespraví nič, alebo to začne fúkať. Odporúčam, v Japonsku na takýto záchod ísť, to je fakt, že zážitok.
Shinkanseny, samozrejme, 500 km rýchlosť z Osaka, Tokio za 2 a niečo hodiny. Paráda. Dážniky, automaty na každom kroku. V reštaurácii, v hoteloch vás obslúžia elektronicky, nepotrebujete nič robiť, len naťukať veci, no proste strašne sú high-tech. Pre všetkých hráčov, Nintendo, Sega, Sony, úplne sú, že to je synonymum technológií, programovania, všetkého. No, ale je to naozaj tak? Ja som našla takýto krásny graf, alebo teda mapku. A existuje taká sranda, že Bloomberg's Innovative Economics Rank, myslím. A v 2021 Japonsko ďaleko nebolo ani medzi prvou trojkou, ani medzi desiatkou. Ďaleko ho predčila Južná Korea, ďaleko ho predčila Švajčiarsko a Singapur. Myslím, že aj Čína je na tom dosť dobre. Neviem celkom, z akého dôvodu sa nedostala. Pravdepodobne ju stiahli nejaké iné nerozvinuté krajiny. Ale teda, keď hovorím o tom Japonsku, tak to strašne rozvinuto. Tak sa pozrime aj na tú druhú stranu. Japonci dodnes používajú faxy. Oni majú veľký problém, podľa mňa, prechádzať z technológií na technológie, keď im tie staré fungujú. Napríklad centrálne kúrenie v Japonsku vôbec není taká samozrejmosť. Máte mačku, ktorá sa takto vyhrieva pri nejakom čo to je? Ohrievači. A v Japonsku, hlavne v tých menších domčekoch a v podstate aj tých väčších, je veľký problém vyhriať celý dom. Takže oni, čo často robia, je, že v jednej miestnosti jednoducho zakúria takýmito nejakými gamatkami, alebo čo to je. A v tej sa väčšinou zdržiavajú a všetky ostatné miestnosti sú tu zestúdené, tu zavychladené. A ešte majú takú úžasnú vec, že majú tzv. Kotacu. To je taký vyhrievaný stolček, pod ktorým sa akože všetci tak zhromaždia, na taký stôl prekrytý takouto podobnou prekrývkou a ono to zohrieva zo spodu. Je to paráda, strašne dobre sa pod tým spí. Inkany. Ak tušíte, že čo je inkan, tak vám to možno veľa prezradí o tom Japonsku high-techovom. Inkany doteraz fungujú na miesto podpisu. Má ich v podstate každý dospelý človek, každý legálne dospelý človek, nechá si ich vytvoriť a používa ich na miesto oficiálneho podpisu. Majú ich aj firmy, samozrejme. V podstate sú to obyčajné pečiatky. Väčšinou sú to takéto aj luxusnejšie, aj lacnejšie. A oni sa štandardne nepodpisujú veľmi perami, ale skôr takýmito inkanmi, ktoré sú niekedy aj akože registrované normálne. No a čo sa týka tých slávnych high-tech vecok, tak tie vecka, ktoré som ukazovala predtým, oni sa nazývajú, že yoshiki. Čo znamená západný štýl. Japonci ale na veľa miestach majú okrem toho yoshiki, toho západného vecka, aj takéto akože washiki, čiže východný japonský štýl, ktorý je tak akože tak po slovensky povedané, že na kvočáka, na lyžiara.